Nevyhadzujte ho, pán riaditeľ. Je to veľmi dobrý chlapec. Je to Galgan. Áno, Galgan, ale... Chlapčisko, jedno nepodarené. Ale, chlapčisko nevytvorené, ale... Je to všivák, všivaný. Áno, aj všivák. Trzán jeden, trzí. Áno. Ty kretén. Áno, je to kretén. Ale, pán riaditeľ, nevyhadzujte ho. Viete, keď on tú školu má tak veľmi rád. Že ste to vy. Ale musíš prižmúriť obidve oči. Len dúfam, že sa také veci, ako krádeže desiat, počúvanie cikajúcich dievčat na záchodoch, dennodenné anonymné bombové telefonáty, týranie a vysmievanie sa račkujúcim študentom. A písanie sprostých slov po múroch. A iné podobné chuligánstva už nebudú opakovať. Nebudú, pán riaditeľ. Ako tu sedím, sľubujem, že nebudú. Dúfam. Vidieť, ako ma bude preklínať celý profesorský zbor. No, vidíš, Pepi, môžeš na škole aj naďalej učiť. No,